V rušnej symfónii života často prehliadame tie najjemnejšie, najkrajšie tóny. Neúnavný rytmus práce, ambícií a každodenných povinností nás môže urobiť hluchými voči tichým šepotom lásky. Dnes sa porozprávajme o poklade, ktorý často berieme ako samozrejmosť, trvalej láske vašej manželky. Zoznámte sa s Markom, dobrým mužom, oddaným svojej kariére a zabezpečovaniu rodiny. Pracoval dlhé hodiny, neustále premýšľal o budúcnosti, o úspechu, o zabezpečení pohodlného života. No uprostred svojich veľkých plánov pomaly začal prehliadať malé, každodenné gestá lásky od svojej manželky, Sarah. Prichádzal domov vyčerpaný, nejasne prikyvoval, keď mu rozprávala o svojom dni, jeho myseľ stále sústredená na tabuľky alebo blížiace sa termíny. Zabúdal na výročia, jej starosti odmietal ako triviálne a nechal, aby sa teplo ich počiatočného spojenia ochladilo na pohodlnú, no tak trochu vzdialenú rutinu. Sarah, kedysi živá a plná veselých anekdot, sa začala potichu sťahovať. Nenamietala, nežiadala, len pomaly hasnúca, ako lampa so slabnoucou žiarovkou. Mark si všimol zmenu, jemné ticho tam, kde predtým bol smiech, istú zdržanlivosť tam, kde kedysi bola otvorená náklonnosť. Cítil nejasné znepokojenie, pocit, že niečo chýba, no nedokázal presne určiť, čo to je. Jedného večera, po ďalšom náročnom dni, Mark sedel sám v obývačke, Sarah už bola v posteli. Zdvihol starý fotoalbum, listoval stránkami ich svadobného dňa, ich skorých dobrodružstiev a narodenia detí. Videl Sarahine iskrivé oči, jej úprimný úsmev, spôsob, akým sa na neho pozerala s bezvýhradnou láskou. Da mu to došlo, ten lesk v jej očiach už dlho nevidel. Spomenul si, ako mu nechávala premyslené odkazy, pripravovala jeho obľúbené jedlá bez toho, aby ju požiadal, a bola jeho najväčšou podporovateľkou cez každú výzvu. Spomenul si na nedávny rozhovor so starším kolegom, ktorý múdro poznamenal: synak, nedovoľ, aby ťa honba za zlatom zaslepila pred diamantom, ktorý už máš. Mark si uvedomil, že bol tak sústredený na vonkajšie úspechy, že zanedbal najvzácnejší klenot vo svojom vlastnom dome. Tú noc si ticho sľúbil, že sa zmení. Nasledujúce ráno, namiesto toho, aby sa ponáhľal k telefónu, si sadol zo Sarah na raňajky a skutočne počúval, keď rozprávala o svojich plánoch na deň. Priniesol jej kvety, nie pri nejakej príležitosti, ale jednoducho preto, že na ňu myslel a chcel vidieť jej úsmev. Začal robiť drobné práce, ktoré zvyčajne robila ona, len aby jej odľahčil bremeno. Začal sa jej pozerať do očí, keď hovorila, držať ju za ruku pri pozeraní televízie, konkrétne jej ďakovať za nespočetné množstvo vecí, ktoré robila pre ich rodinu. Pomaly, ako úsvit po dlhej noci, sa Sarahino svetlo začalo vracať. Jej smiech opäť naplnil dom, jej oči opäť získali iskru a teplo medzi nimi sa znova rozhorelo. Nebola to náhla dramatická premena, ale postupné rozkvitanie, živené dôsledným, úprimným úsilím. Mark našiel v týchto spoločných chvíľach hlbokú radosť, hlbší pocit pokoja a naplnenia, než aký mu kedy priniesol akýkoľvek profesionálny úspech. Nielenže dostával svoju manželku späť, znovu objavoval základ svojej vlastnej šťastia. Mark sa naučil, že oceňovanie lásky vašej manželky nie je len o jej šťastí, je to o obohacovaní vášho vlastného života nadmieru. Jej láska je neustálym zdrojom sily, útechy a motivácie. Je to o uznaní, že jej podpora, jej trpezlivosť, jej pochopenie a jej prítomnosť sú neoceniteľné dary, ktoré sa nedajú kúpiť ani nahradiť. Pestovanie tohto puta znamená venovanie času, prejavovanie vďačnosti a neustále pripomínanie jej, že je videná, cenená a milovaná. Jej láska je zrkadlo odrážajúce vaše najlepšie ja, bezpečný prístav v životných búrkach a kotva, ktorá udržuje váš svet stabilný. Nedovoľte, aby hluk sveta prehlušil najkrajšiu melódiu vo vašom živote. Doprajte si dnes chvíľu, aby ste skutočne ocenili ženu po vašom boku. Povedzte jej, čo pre vás znamená, ukážte jej to svojimi činmi. Nedovoľte, aby vzácny dar jej lásky niekedy pohasol, pretože osvetľuje celý váš svet. Ak vás tento príbeh oslovil, dajte mu like a zdieľajte ho s niekým, kto ho potrebuje počuť. A pre viac inšpiratívnych príbehov a postrehov o vzťahoch odoberajte slova Krepo.